prvá tretina z našej strany nebola úplne ideálna, aj keď si myslím, že veľmi dobre odohral Poprad. Robil nám problémy rýchlosť a dohrávanie súbojov. A môžeme to, keď sa pozriem naspäť, že posledné 2 týždne sme hrali ťažkých 5 zápasov vonku, tak aj môže to byť aj príčina toho. Hej. Ale áno, treba dať kredit Popradu, ktorý fakt mal ten nástup a prvú tretinu veľmi dobrú. Jasné, že my sme si k tomu niečo povedali po prvej tretine v kabíne a tá reakcia bola výborná. Premýšľali sme trošku zostavu a celkovo tá druhá tretina otáčali sme rýchlo puky, dostávali sme sa do ich zóny a myslím si, že to zase robil problém Popradu. Vlastne dali sme z toho pekné 2 góle. V prvej tretine 3 strely, v druhej tretine 17, takže ten zápas sme totálne otočili v druhej tretine na našu stranu. V tretej tretine sme dostali vlastne preslovku, ktorú sme využili výborne a myslím, že potom sme hrali veľmi dobre aj vlastne dozadu, defenzívne. No a vlastne s podporou výborného Romana Rychlíka si myslím, že sme dotiahli ten zápas do víťazného konca, pre nás veľmi dôležitý. V tej druhej tretine tam Poprad preto začal lepšie, Rychlík vás držal, potom prišiel ten gól, ktorý asi to nakopol celé. Aj gól určite, ale myslím, že sme tam začali hrať. Nepáčil sa mi náš forček v prvej tretine, kedy neboli sme tam až takí rýchli a dôrazní a to si myslím, že sme trošku zmenili. Začali sme to dať trošku jednoduchšie využívať obráncov, tlačili sme sa viac do brány a vlastne z toho padli aj tie góly a to nás nakoplo. Myslím, že to je taká tá naša identita tej hry.